presne pre teba. Aj Toka Boka, pokiaľ poznáš, tak je to tiež pre teba. Pravdepodobne ideme vytvoriť Wednesday v Toka Boka. Musíme si nájsť čiernu farbu vlasov. Keby sme dali tie copiky. Ona má také copiky dve vpredu. Tu zatiaľ nevidím. No, proste, to je celkom fajn. Poď toto, to až také nie je dobré. Toto je celkom fajn, toto by sme mohli aj dať. Dobre, takže už Wednesday má svoje vlastné cupiky. OK. Toto je dobré, to vyzerá kamo dobré. Ale musíme dať niečo proste, čo nosí Wednesday. Niečo také. Kamo to sú Wednesday šaty. Mne sa veci páčia tieto. Dáme tie asi. Dáme nejaký nos. Alebo necháme aj henten. A Wednesday sa neusmieva ani malíčka. To nejde preč, kamo. Aj toto. Dobre. Zde sa neusmieva ani malíčka. Dobre, už nemá líčka Wednesday a my sme tak mohli dať za oči. Tak kde sa neusmieva. Toto. Je to docela dobré, kamo. Obočie čierne, to je jasné. Čierne obočie, ako si tam moc nehodí. Ale ako necháme aj to, čo už. A len sa neusmieva. Hovorím neusmieva, takže inaký. To je celkom dobré. Aj toto. OK, takže máme Wednesday v Toka Boka. No, paráda. A to si ešte za 2 minúty. Proste 2 minúty to trvalo. 2 minúty a 39 sekúnd. Proste 2 minúty, teraz už 45 sekúnd. Proste, pokiaľ to dobre rátam. Tento hafík, ale jej by sa nepáčil, kamo. Musíme jej dať niečo proste také halloweenské. Niečo nájdeme. Tak strašidelné. Lebo takto Wednesday vyzerať nemôže. Tak úplne v poriadku. Niečo také halloweenské. Proste strašidelné. Lebo také musíme vytvoriť hlavne strašidelný barák. Jak táto čarodejnica na metle. Takže celkom cool. Toto by sme mohli dať aj toto netopiera. Tento kameň. Vezmeme všetky túto strašidelné veci. Takže také proste. A toto budú akože mať pyžamo. To bude mať také pyžamo. A s tým aj vytvoríme barák. Zmyslíme ten oblek. Je to creepy, musíme dať. To vyzerá dobre, kamo. Máte to niečo strašidelné. Tomu by spotrebovala niečo strašidelné. Bude mať tu nejakú aj mikinu, veď. Takúto mikinu bude mať. Ona často nosí čierne oblečenie. Vôbec nie creepy. Som dala nejaké veci, proste to už. To také zabolíme. A zbrojme si Wednesday. A si vezme tieto veci, aj tieto. Takže nakreslila. Aj túto kravicu je vezmeme.
Toto je nějaký polouk. Nepotřebujeme, dobré. Můžeme jíst. To jsem to měla, nebo tu moju postavu. Dobré, jdeme úplně ten natočený barák. Nebo spravíme jiný. Ale vezme tento. Taky moc bylo zvěratěk, já jsem tam bylo zvěratěk, takže nevím. Já jsem to tady premenovala, jaj. Takže to jedlo můžeme nechat na tu chladničku, premeníme. Musí to být všetko černé. Takže tyto ozdoby dáme preč. Prostě nemůže tam být. A dáme tam tuto chladničku. No, budu mít iba jednu sedačku, na to budu mít milion sedaček. OK, ale nějaká černá, pokud to bude, ale to asi není. Tak dáme prostě tuto. A to dáme také chlazená pitička. Dole budu pitička, no jasné. Pitička. Budu prostě pitička a toto budu taky mesa a všelijaké ryby. Mesa šalát. Čo to teda nebude, ale tak vajíčka, potom bude tu Dobre, máme chladničku hotovú. Musíme trošku toto posunúť. Hej, dobre, stačí. Dobre, tá kúpeľňa je hrozná. Musíme ju premeniť. To sú proste zubné kevky. Ona bude mať červenú zubnú kevku, to je jasné. Kamu, prečo tak veľa zubných kevk? To necháme, ani tak nenecháme. Teraz jdeme na kúpeľňu. Kamu, jediný černý záchod tu není, takže prostě musíme tento. Jak je to jedno úplně. Musí to být všetko černé, také obyčejné prostě. A také strašidelné. Tak to sklo se je tam, hej, to se je tam hodí. Dobre, toto máme. Len ešte tie zubné kevky musím dať všetky preč. Krom tej červenej. Toto kromě tam toto růžovkavé také věci. Toto tady tam těž nedám šampony, tu dám. Toto. Dobré. A ještě spravím taky tak vešek. Robím takto. Bum. Super. Ono to bude mať také všelijaké hry, to bude spať, toto počítam. Som robila takú rodinku, proste, šmajte si to. Strašne kamo. Tak budu mať pyžamu zase. To musí byť halloweenské. Všetko toto nechám. To mi přijde také divné, takže to tam dám tento obraz. Se přijde aj trošku creepy, kámo. Creepy obraz. Teď toto umělců mi tam dobré.
Ona má svoju vlastnú spávňu, už má. Bude spať, tu bude spať proste. Tam bude, tuto bude proste spať, to bude jej vlastná proste miestnosť. OK, nejaký mobil jej dám, nejaký mobil proste, mobil, tento jej dám. Tam totiž není. OK, už tu nič také nemám. OK, basketbalová lopta, to môžem dať. Steny musím premalovať. Ježiš, to nič, nesíme to si to. Takto budeš samé hviezdičky tu. Proste samé hviezdičky, bum, bum, bum. Samé. OK, Ty kúkam, je to všetko čierne, to sa mi páči. Ale akože ja nie som Wednesday, ale proste takú. OK, kam otočujem? Dobre, nevadí, proste kľud. Dobre, tu budem mať nejaké stromy zasedené. Na takéto stromy. Tak. Tu už má takú prírodu. Aha. Takto sviečky zapálené. To sa musia posunúť. Tak, dobre, kamo. Tak. Mám to takto. A viete, prečo to tak dávam? Lebo potom tam ovocie, akože to budem potom odtrhávať. Dobre. No. Super. Hej. Aha, ovoce tam nejde dať. Škoda. To je nevadí, máme to hotové. Tak si tu dať Wednesday. I'll dance, dance, dance with my hand. Hands out my hand. To survive is my true. Never to shame. Everybody. To пока dám tu. Dám to piera. Vák. To dám takto. To dám sem. OK, máme to, kamo, a tú kravicu asi založím. OK, dúfam, že sa vám páčilo. Zatiaľ ahoj.